V dvoch prezentáciách viete, o čo ide. Toto je náš zázračný divadelný automat, ktorý bol skonštruovaný špecialistami zo Slovenska špeciálne pre zimné olympijské hry vo Vancouveri v Kanade v roku 2010. Prezentovali sme ho na všetkých športoviskách zimných olympijských hier v rámci zimnej olympiády vo Vancouveri a vo Whistleri. Dnes máte jedinečnú príležitosť vidieť v akcii tento zázrak slovenského inžinierstva na pol ceste medzi kanadským Vancouverom a ruským Soči, kde plánujeme znova odprezentovať zázračný divadelný automat. Poprosíme deti, poďte prosím ďalej od automatu. Niektoré súčiastky sa prehrievajú, mohlo by vás popáliť, mohlo by niečo odpadnúť, mohol by niektorý zo športovcov vyletieť zo svojej dráhy. Poďte do bezpečnej vzdialenosti zhruba metra od nášho pódia. Ďakujem pekne. Zvyčajne naše prezentácie začíname, pretože náš automat bol zostrojený špeciálne pre zimnú olympiádu otváracím ceremoniálom. Podarilo sa nám však preprogramovať, keďže naše prezentácie sú husto po sebe. Niektorí ste už videli dvakrát otvárací ceremoniál, takže sa nám podarilo predprogramovať automat. Nemusíme sa zdržiavať takzvanou demo ukážkou. Začíname rovno krútením disciplíny. Pripomínam, niekto z vás musí vykrútiť na našom kolese šťastia ľubovoľné číslo. Slečna, no toď, keď si taká odvážna, áno, áno. No sem ku mne. Pripomínam, niekto z vás, konkrétne slečna, teraz vytočí číslo a to číslo nám určí disciplínu, ktorú následne potom náš automat odprezentuje. Takže prvou disciplínou tejto prezentácie bude, nech sa páči, roztočte náš Lucky Wheel, čiže koleso šťastia. Roztáčame koleso šťastia a očakávame číslo, ktoré slečna vytočila. Som zvedavý, či slečna bude vedieť číslo povedať aj po anglicky. Čo to je za číslo? Je to... Áno, áno. In English, please. 16. Ešte, že vám má kto našepkať. Number 16. Number 16 na našej ponukovej tabuli nie je, ale máme, samozrejme, nezmestilo sa nám všetko v ponukovej tabuli, ale v bedekeri je napísané, moment, že je to beh na lyžiach. Je to beh na lyžiach, cross country skiing, veľmi nebezpečná disciplína, je to maratón lyžiarsky. Možno zablúdiť v lese, možno sa stratiť, možno závod ľahko nedokončiť, takže nech sa páči. First discipline of this presentation is cross country skiing, please. Choose the game. Yeah. Cross country skiing. Select the players. First player. Yeah. Second player. Third player. Prepare to start. Yes, go, go. Go. Beep. Yes. Prepare to start. 3, 2, 1. Go. Go, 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 go. Yes. Oh, oh. Yes. Woo-hoo-hoo. Go, go, go. Давай, Луки! Go, go, go.
Wrong way. Wrong way. Yes! Yes! Whoa! Whoa! Yes, yes, yes! Wrong way. Wrong way. Wrong way. Wrong way. Wrong way. Freeze! Ding, ding, ding! Dum, dum, dum. Ai, rozpilio. Go, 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 go! Go, go, go! Here is no finish. Here is start. Prepare to start. 3, 2, 1. Battle! Battle!